Vážení žiaci 7. ročníka, vítam vás na tejto prvej hodine fyziky počas diaľkového učenia. Volám sa Vlasto Petráš. Ako čo vidíte, na dnešnej hodine budeme spracovať plávanie a ponáranie telesa. Istotne ste si všimli, keď nejaké teleso použijete do kvapaliny, ako čo je napríklad voda, niektoré z nich vyjdu na povrch tej kvapaliny, ako čo je napríklad tento korok, ktorý sa vyrába z dreva. Povieme, že pláva na vode. Druhé zase začnú tonúť a spadnú na spodok nejakej nádoby s vodou, ako čo je to v tomto prípade s oceľom. Tretie zase sa nebudú pohybovať v tej vode, ale zostanú na tom mieste, kde sme ich nechali. Povieme, že sa budú vznášať. Podobne ako toto vrecko z tohto plastu. No, prečo teraz niektoré telesa tonú, niektoré sa vznášajú a druhé zasplávajú na povrchu nejaké kvapaliny, vysvetlíme dnes. Ale aby sme to najprv si vysvetlili, musíme si zopakovať to, čo už vieme z predošlých hodín fyziky. Tam v 6. ročníku, ale aj v 7. ročníku, už sme spomínali, že na všetky telesá pôsobí, na všetky telesá na povrchu Zeme a jej blízkosti pôsobí jedna sila, ktorú sme nazvali sila zemskej ťaže. Ona pôsobí v ťažisku telesa a pôsobí zvisle nadol. Povedali sme, že túto silu zemskej ťaže môžeme vypočítať tak, že vynásobíme hmotnosť telesa s gravitačným zrýchlením. Taktiež na jednej z predušných hodín spomínali ste tzv. Stlakovú silu, ktorá pôsobí na telesa, ktoré sa nachádzajú v určitej kvapaline alebo sa nachádzajú v nejakom plyne. Povedali ste, že táto sila pôsobí zvisle nahor a povedali ste, že túto silu stlakovú môžeme vypočítať tak, že vynásobíme hustotu kvapaliny, v ktorej sa teleso nachádza, alebo hustotu plynu, objem samého telesa, alebo objem vody, ktoré teleso vytisní, keď sa nachádza v tej kvapaline, a hodnotu gravitačného zrýchlenia. Tak tieto dve síly pôsobia, okrem ostatných, na tieto tri telesa na obrázku. Stlaková sila znamená zvisle nahor a sila zemskej ťaže zvisle nadol. Keď pôsobia niekoľko síl na teleso, dochádza do ich skladania. Nastáva rezultujúca sila, znamená prostredníctvom skladania síl. A teraz v závislosti od toho, ktorá z týchto dvoch síl je väčšia, rezultujúca sila si zoberie jej orientáciu. No tak nech vidíme, kedy je tá rezultujúca sila taká, že vyvoláva pohyb telesa nahor, zvisle nahor, vyvoláva plávanie telesa, kedy ona má smer orientáciu takú, že plýva na teleso zvisle nadol. Tak v prvom prípade budeme mať znamená máme, že je stlaková sila väčšia od síly zemskej ťaže. Znamená, tuto máme predstavené pôsobenie týchto dvoch síl na toto teleso. Znamená, modrým je predstavená stlaková sila, ktorá pôsobí zvisle nahor. Červeným je predstavená sila zemskej ťaže, ktorá pôsobí zvisle nadol. Ohľadom, že sa teleso pohybuje hore, znamená, keď vychádza hore na povrch kvapaliny a pláva, to znamená, že je stlaková sila väčšia od síly zemskej ťaže, čiže rezultujúca sila bude mať taký smer a orientáciu, že pôsobí zvisle nahor a ona vyvoláva, znamená, pohyb toho telesa na povrch kvapaliny. Znamená, vždy, keď je stlaková sila väčšia od síly zemskej ťaže, vždy teleso sa začne pohybovať na vrch tej kvapaliny a bude na nej plávať. Teraz sa postavuje otázka, za ktorých podmienok
vlastne ako hustota telesa a samé kvapaliny vplýva na to, že ako sa naše teleso bude správať v určitej si kvapaline. Aby sme to dostali, použijeme takýto jeden postup matematický. Povedali sme, že vztlaková sila, ktorá pôsobí na teleso, rovná sa súčinu hustoty kvapaliny, objemu telesa, ktoré sa kvapaline nachádza, alebo objemu kvapaliny, ktoré teleso vytislo, a gravitačnému zrýchleniu. Z druhej strany povedali sme, že sila zemskej čiaže sa môže predstaviť ako súčin hmotnosti telesa a gravitačného zrýchlenia. Naďalej, hustotu samého telesa, tam sa pamätáme v 6. ročníku, sme povedali, že môžeme vyjadriť ako podiel hmotnosti telesa a jeho objemu. Keď z tohto výrazu vyjadríme hmotnosť telesa, on nám hovorí, že hmotnosť telesa sa rovná súčinu hustoty telesa a jeho objemu. Tak až to vsunieme do tohto vzorca pre sílu zemskej čiaže, dostávame takýto nejaký výraz, ktorý nám hovorí, že sila zemskej čiaže sa môže vypočítať na ten spôsob, že vynásobíme hustotu samého telesa, jeho objem a intenzitu gravitačného zrýchlenia. Keď tieto dva vzorce pre silu zemskej čiaže, ktoré sme teraz vyjadrili, a vztlakovú silu vsunieme do toho výrazu, ktorý sme tuto spomenuli, dostávame takéto niečo. Takúto jednu nerovnosť medzi týmito vzorcami. A čo teraz môžeme tu spraviť? Objem samého telesa, vlastne objem, v tomto prípade objem kvapaliny, ktorú teleso vytislo, a objem telesa, ktoré sa v tej kvapaline nachádza, sú medzi sebou rovnaké, tak ich môžeme pokrátiť. Gravitačné zrýchlenie aj v jednom, aj v druhom výraze sú medzi sebou rovnaké, tak môžeme ich taktiež pokrátiť. To, čo nám zostáva, sú hustota kvapaliny a hustota telesa. Aj teraz tento znak nám hovorí, že v prípade, keď je hustota kvapaliny väčšia ako hustota telesa, vtedy teleso bude plávať na povrchu kvapaliny. Znamená, keď je hustota kvapaliny väčšia, teleso pláva. Keď je hustota kvapaliny väčšia ako hustota telesa, ono vtedy pláva na povrchu, čo je napísané tuto. No neviem, naopak, hustota telesa musí byť menšia ako hustota kvapaliny. Dobre. V druhom prípade budeme skúmať, že kedy sa naše teleso vznáša v kvapaline. Čo to znamená, že vznáša sa? To znamená, že sa nepohybuje ani hore, ani dolu. Znamená, aj v tom prípade to naše teleso, keď použijeme do nejakej kvapaliny, na ňo taktiež pôsobia vztlaková sila zvisle nahor a sila zemskej čiaže zvisle nadol. Ohľadom, že sa teleso nepohybuje ani hore, ani dolu, znamená, že tá rezultujúca sila, ktorá nastáva z týchto dvoch síl, má hodnotu 0. Znamená, nemáme rezultujúcu silu, to znamená, že tieto dve síly medzi sebou sú rovnaké. Znamená, to je nám prvá podmienka, aby teleso sa vznášalo v kvapaline. Znamená, že sú sila vztlaková a sila zemskej čiaže medzi sebou rovnaké. Až použijeme postup podobný tomu, ktorý sme používali na predošlom slajde, tak prídeme na to, že podmienka, aby sa teleso vznášalo v určitej si kvapaline, je, že jeho hustota musí byť rovnaká s hustotou kvapaliny. Znamená, keď sa hustota kvapaliny rovná hustote telesa, tedy sa teleso bude vznášať v takej kvapaline. Aj tretí prípad je pohyb telesa ku dnu alebo tonutie. V tomto prípade taktiež znamená, na telesu pôsobia vztlaková sila zvisle nahor a sila zemskej čiaže nadol. V tomto prípade výsledná sila má taký smer a takú orientáciu, že pôsobí zvisle nadol na telesu. Pôsobí zvisle nadol
v ťažisku telesa. To znamená, že je sila zemskej ťaže, že sila zemskej ťaže má väčšiu intenzitu ako vztlaková sila. Znamená, to nám je prvá podmienka, aby teleso začalo tonúť v nejakej kvapeline. Znamená, vztlaková sila musí byť menšia od síly zemskej ťaže. A podobným postupom, ako čo sme tam robili na tom jeden z predošlých slajdov, môžeme prísť po to, že keď je hustota kvapaliny menšia od hustoty samého telesa, ktoré sa v nej nachádza, teleso nám bude v takej kvapaline tónu. Čiže bude sa pohybovať, bude klesať ku dnu. A teraz, nasledovná otázka. Prečo napríklad tieto telesá netónu? To sú nejaká loď a ponorka. Až sa spamätáme, z ktorých materiálov sa oni robia, sú to hlavne nejaké kovy, nie? A tam až sa pamätáte, na prvom slajde sme videli, že oceľ, ktorá je vytvorená z kovov, tonie na spodok tejto nádoby. Potom sa postaví otázka, až sú tieto telesa vytvorené z kovu, prečo oni netonú? Tu musíme do úvahy zobrať niečo, čo nazývame stredná hustota telesa, čiže tieto dve telesa nie sú vytvorené iba z kovov. Kovy majú väčšiu hustotu ako voda, tak tonú. A tieto telesa vidíme, že netonú. Ich hustota, ich stredná hustota je väčšia ako hustota vody, skrz toho, že sú vytvorené aj z látok, ktoré majú menšiu hustotu ako sama voda. Napríklad, keď si toto lepšie vyanalizujeme, všimneme si, že vlastne loď a ponorka sú vyplnené svojim objemom aj vzduchom, nie? A vzduch je ľahší ako, má menšiu hustotu ako voda, tak to prijíva na to, že stredná hustota týchto teres je menšia ako hustota vody, tak preto tieto teresa netonú vo vode. A teraz je jedna krátka rekapitulácia tohto, čo sme dnes robili. Znamená, keď je hustota teresa väčšia ako hustota v kvapalini, tedy teleso klesá ku dnu, čiže potápa sa, tonie. To znamená, že v tom prípade gravitačná sila alebo sila zemskej ťaže je väčšia od vztlakovej sile a rezultujúca sila smeruje zvisle nadol. V prípade, že je hustota telesa menšia od hustoty kvapaliny, vtedy teleso stúpa nahor, čiže pláva na povrchu nejakej kvapaliny. To znamená, že je v tom prípade sila zemskej ťaže menšia od vztlakovej sily a rezultujúca sila smeruje zvisle nahor. Aj v poslednom prípade, ak je hustota kvapaliny rovnaká s hustotou telesa, to znamená, že sa teleso bude v tej kvapaline vznášať, čiže nebude sa pohybovať ani hore, ani dolu, čo znamená, že rezultujúca sila je nulová, alebo že je vztlaková sila rovnaká v tom prípade s silou zemskej ťaže. Aj nakoniec spravíme teraz dva pokusy, ktorým demonstrujeme pôsobenie vztlakovej síly na teleso, čiže porovnáme hustoty niekoľko kvapalín na teles. Tak teda, v prvom pokuse vyskúmame, čo má väčšiu hustotu. Voda, ropa alebo šampón. A to urobíme na ten spôsob, že nalieme všetky tieto tri kvapaliny do tejto nádoby. Najprv nalieme vodu. A potom nalieme do tejto istej nádoby ropu. Čo si všímame? Všimli sme si, že ropa stojí na vode. Čiže vztlaková sila pôsobí viac na ropu ako na vodu. Vlastne, výsledná sila
pôsobí na ropu tak, že pôsobí zvisle nahor a vyčísla ju ponad vodu. To znamená, že je hustota ropy menšia ako hustota vody. Hej. Teraz ešte dodáme jeden šampón do tejto nádoby. A čo sa stalo so šampónom? Vidíme, že šampón tašiel na spodok tejto nádoby, čo znamená, že má menšiu hustotu, vlastne, že má väčšiu hustotu ako voda a samým tým aj ako ropa. Dobre. Toto môžete doma vyskúmať, veľmi zaujímavý pokus. Môžete namiesto ropy používať olej. V druhom pokuse vytvoríme tzv. Mŕtve more v pohári. Tak do tejto nádoby nalieme obyčajnú vodu. A do tej vody použijeme jedno obyčajné vajce. A čo si všímate? Vajce potonulo na spodok tejto nádoby, čo znamená, že jeho hustota je väčšia ako hustota tejto kvapaliny. Medzitým, až teraz dodáme soľ do tejto kvapaline, a rozmiešame túto soľ. Budeme vidieť, čo sa stane. Potrebné trošku času, aby sa tá soľ roztopila. Je to tu dosť vody. Dodáme ešte trošku asi soli, aby sme trošku urýchlili tento postup. Asi ešte trošku. Asi ešte trošku dodáme. A čo sme si všimli, po určitom čase, keď sa nám tá soľ roztopila, to vajce viacej nie je na spodku, nepláva, ale nenachádza sa na spodku tejto nádoby, nie to nie, ale vyšlo na povrch kvapenia. Vlastne nie je celkom na povrchu kvapenia, ale nachádza sa v blízkosti jej povrchu. Čo sa vlastne stalo? Stalo sa to, že sme dodávaním tejto soli do tejto kvapaliny zväčšili jej hustotu, tým pádom sme zväčšili stlakovú silu a vajce
začalo plávať v tejto kvapaline. Podobne sa stáva v mŕtvom mori, ktoré ste istotne spomínali na hodinách zemepisu, kde ste spomínali, že prakticky ani nemusíme plávať v takom mori, nemôžeme v ňom potonúť, nemusíme ani plávať, voda nás sama drží na jej povrchu. No, toľko pre túto hodinu fyziky. Vidíme sa na následovnej hodine.